Tak, vážení priatelia, teraz sme navštívili štvoľňu Barbara, ktorá sa nachádza pri Slovinkách orientačne 2 km od dediny západným smerom po Ráčskej doline. Táto štvoľňa je prekvapivo prístupná, nie sú tu žiadne mreže a nám sa podarilo dostať až úplne, by som povedal nakoniec, ale ono to nie je nakoniec, pretože štvoľňa, prístupná časť končí takýmto jazierkom, ktoré je pomerne hlboké, sú tu povalané drevá, trámy a tudíž predpokladám, že je úplne nepriechodné a štvoľňa ďalej pokračuje, ale nevieme až ako ďaleko, keďže som sa tam nedostal. No a koľko sme? 20 metrov? 25 metrov v štvoľni, orientačne toľko a teraz ideme von a ukážeme si, ako tá štvoľňa vyzerá tesne pred východom. A potom, keďže bude treba zmeniť parametre videa, tak ďalšie video bude strih a už s parametrami nastavenými tu budeme filmovať zvonku. Tak je to vhodné miesto pre návštevu rodín s deťmi. Hlavne nie vysoké osoby, aby ste si hlavu neudreli, na vlastnú zodpovednosť, pretože inak je vstup do banských diel a do jaskýň prísne zakázaný, takže je to na vás, či chcete alebo nie. Je to od chodníka približne 200 metrov, čiže úplne po rovine, čiže nie je problém. Môžete sem zobrať aj decka. Ak nechcete ísť dnu, nemusíte, nikoho nenútime, ale je to jeden z tých lepších zážitkov. No a takto nejak vyzerá štvoľňa Barbora z vonkajšieho smeru. Je tu aj informačná tabula, ktorá rozpráva o histórii baníctva v oblasti Sloviniek. Ohnisko, môj batoh a pekne zrekonštruovaný vstup do štvoľne.